Ahoj, nechcem sám sa opýtať, kde máš zúbaku, lebo ja som sa išla dneska prehlásiť a bola som tam ako bývaš. A som sa pýtala, či ťa nepoznám a tá povedala, že nie, ale že o poschodie je iná. Robiť bolo aj skúsená, že vie dobre opravovať súdy. Kam som šla a povedala, že nemusím ďaleko chodiť, že vedľa robia rude, tak si už šetrím čas. Lebo už nemám ako na naftu. Lebo už nemám ako na naftu. Ahoj, nechcem sa opýtať, kde máš zúbaku, lebo ja som sa išla dneska prehlásiť a bola som tam ako bývaš. A som sa pýtala, či ťa nepozná, a tá povedala, že nie, ale že o poschodie je iná. Skúsená, že vie dopravo opravovať zuby. Tam som šla a povedala, že nemusím ďaleko chodiť, že vedľa robia romie, tak si ušetrím čas, lebo už nemám auto na naftu. Lebo už nemám auto na